Veľmi sa tešíme z toho, že naše dve značky, teda DM Bio a Alverde, boli už tretíkrát ocenené a teda splnili tie vysoké požiadavky aj hodnotiaceho procesu a teda získali toto ocenenie už po tretíkrát. Čo sa týka našej spoločnosti, tak udržateľnosť vnímame ako kľúčovú zložku našej stratégie. Je to jej neoddeliteľnou časťou a čo sa týka tej sortimentnej stránky, tak tam sa našim zákazníkom stále snažíme ponúkať nové impulzy, nové aspekty a jedným z týchto je určite aj ocenenie Green Brands, ktoré vie toho zákazníka viesť k tomu, že sa pre ten produkt rozhodne. A čo sa týka našich vlastných značiek, a teda nie iba Alverde a DM Bio, DM, či už DM Nemecko, alebo aj teda DM Slovensko, sa snaží budovať stratégiu udržateľnosti aj v rámci týchto našich značiek. Snažíme sa pracovať jednak na zložení našich výrobkov, aby teda neobsahovali žiadne nežiaduce materiály, žiadne mikroplasty, žiadne nebezpečné zložky. A takisto pracujeme na optimalizácii našich obalov. Snažíme sa využívať recykláty, recyklované obaly a teda snažíme sa aj znižovať množstvo plastov v rámci týchto obalov, takže na poli aj toho produktového manažmentu a aj toho manažmentu zložiek je toho momentálne na ceste veľa. Tak čo sa týka tých vlastných značiek, tak tam, ako som už povedala, je to naša kľúčová priorita v podstate optimalizovať aj to zloženie, aj tie obaly výrobkov našich značiek tak, aby teda boli čo najudržateľnejšie. Čo plánujeme do budúcna, v podstate budovať túto našu stratégiu, budovať celý ten sortiment udržateľných produktov, či už produktov na viacnásobné použitie, alebo produktov, ktoré v podstate majú čo najmenší dopad na to životné prostredie, v podstate budovať tento sortiment a ponúkať našim zákazníkom aj v podstate tieto aspekty a ten ekologickejší nákup.